Čo je? Poďme. Chodź. Spike. Ahoy. Chocolate. Roztrhaj to, Spajky. Koľko si už vypil? Keď sa parúci? Tony zomrel. A úplne zle. Ani bar nie je, čo býval. Poďme. Poďme sa. Spike. Spike. Spajky. Spajky. Poďme. Spajky. Čo budeš robiť? Vyhadzovača. To si pekne rafol, Spike. Pozri sa. Pozri sa, Spike. Čo to je, Spajky? Taká maličká gulička. Áno, ale to je účasť nášho podpikovania. Nie, to je šéfovanie. Ja ovládam si jazyko a mám kartu na zľavu svietiredlo, vieš? Keby to nebolo. Nekúsaj mi kameru. Tak, a už nevládeš, čo? Si sa unavil? To nesmieš kúsať.